Sme v Los Angeles, na mieste, ktoré na prvý pohľad vyzerá ako malé múzeum. Vo vnútri sa však skrýva niečo, čo vás dokáže úplne pohltiť. Obrovská panoramatická malba, ktorá z vás zo všetkých strán obklopí a vytvorí pocit, ako by ste sa ocitli v inom svete. Za touto adresou sa ukrýva skutočný unikát. Kedysi sa tu premietali filmy. Dnes sem ľudia chodia za celkom iným druhom zážitku. We make our home here in the Naším domovom je Union Theatre, najstaršie účelovo postavené kino v Los Angeles. Keď túto budovu otvorili v roku 1910, slúžila na premietanie filmov. Dnes tu však nečaká plátno, ale celkom iný druh umenia. Návštevníka tu obklopí obraz, ktorý ho vťahne zo všetkých strán. Volá sa Vela Slavasej Panorama a je to špecializované muzeum venované tejto výnimočnej výtvarnej forme. Pri pohľade na túto panorámu máte pocit, že stojíte uprostred scenérie, ktorá pokračuje všade okolo vás. Nie je to klasický obraz na stene, ale celá miestnosť, ktorá sa mení na jeden veľký príbeh. Hlavným lákadlom je veľký kruhový obraz s priestorovými prvkami. Vďaka ním sa človek preniesie do dávnej podoby jednoho čínskeho mesta. Našou hlavnou dominantou je Shenzhen Panorama. Ide o 360-stupňovú maľbu s trojrozmerným terénom, ktorá vás prenesie do čínskeho mesta Shenyang spred 100 rokov. Práve takýto zážitok dnes ponúka aj toto miesto v Los Angeles. Malý kultúrny priestor, ktorý spája históriu umenia s modernou predstavivosťou. Pre slovenského diváka má celý tento príbeh ešte bližší rozmer. Raditeľku točí s našou krajinou spájajú rodinné korene. Veľmi si vážim, že som si zachovala spojenie so svojimi slovenskými príbuznými. Moja stará mama z otcovej strany, ktorá pochádzala z Trnavského kraja, prišla do Spojených štátov ako tínedžerka. Na Slovensko však nezabudla ani za oceánom. Toto prepojenie si nesie so sebou dodnes. V Los Angeles som počas rokov spoznala aj ďalších ľudí, ktorí si pripomínajú slovenskú, československú a českú kultúru. Aj preto sme tu pripravili viacero podujatí, ktoré ju oslavujú. Aj preto je to pre ňu silné, že sa tento príbeh dostane aj k divákom u nás. Je pre mňa veľmi výnimočné a dojímavé, že sa o toto môžem podeliť aj s vami na Slovensku. A tak stačí vstúpiť do jednej miestnosti a na chvíľu sa ocitnete v úplne inom svete. A to je dôkaz, že niekedy stačí dobrý nápad a trocha fantázie, aby sa obyčajný priestor zmenil na veľký umelecký zážitok. Z Los Angeles, Tomáš Puskajler, Televízia Joj.